Ahojte všetci. V tejto časti by som sa chcel pochváliť, že som sa stal šťastným majiteľom noža od dizajnera Bear Grylls firmy Gerber. Je to ten najväčší typ, to znamená Ultimate Survival. Tento nôž, ako každý vieme, respektíve je možnosť vidieť aj na internete, bolo podľa môjho názoru najprv predávaný ako komerčný kus, čiže cieľom získať alebo zarobiť. Tento nôž som si zadovážil tiež vďaka netu, kde ma zaujal na to, ako ho všetci vychvalovali. No a vlastne som sa rozhodol, že si ho zakúpim. Napriek tomu, že každý ukazoval ako monštruózne, ako vydrží kopu nárazov a rôzne páčenia. No, v prvom rade to páčenie. Tomu by som trošku podotkol. To páčenie nie je vhodný na to páčenie. Totiž tento nôž určite vidíte, už je na ňom aj zodratá špička, čiže ona už je v podstate z neho ulomenej. Asi tak pol centimetra. Presne vďaka tomu páčeniu, ako to bolo na tom internete ukazované, tiež som chcel vlastne vyskúšať, čo dokáže. Ďalšia vec, nôž ako samotný úchop má dobrý s tým, že mne osobne vadí tá pogumovaná časť, keďže pri dlhšej práci nemám dobrý pocit v tých rukách, tak som sa rozhodol, že si vlastne urobím takúto viazanku z parakovej šnúry, ktorá vlastne má dvojakú úlohu. Za jednak drží sa mi dobre v tej ruke ten nôž a za druhé, keď budem potrebovať tú šnúru, nie je problém to rozmotať a môžem ju použiť na čokoľvek. Ďalšia vec, tá brúska, ktorá vlastne v tomto noži nie je zlá, len podľa môjho názoru je to strašne krátkodobé použitie. To znamená, rátam, že pri takomto používaní, ako to používam ja, možno do roka pôjde preč. Čiže odporúčam to len fakt na tie najnutnejšie prípady. Ďalšia vec, ten Firesteel, ktorý vlastne ten nôž obsahuje, je dosť tenký. To znamená používať ho len fakt v nutných prípadoch, keď nemáte svoj náhradný. Strašne rýchlo sa opotrebováva a ako účinok celkom slušne, obstojné, len s tým rozdielom, že je to strašne tenké a rýchlo sa to opotrebováva. Čo dodať tomu nožu, samozrejme nečakal som od neho, že to bude nejaká katana, ostrý, ale v podstate na to, na čo je určený, plne maximálne svoj účel. Tak ako ostatným doporučujem, je to dobrý nôž, treba s ním zaobchádzať normálne, ako sa hovorí, netreba to preháňať s tým, házať ho, ani páčiť. Jednoducho je to nôž a nie je cekera, ani páčidlo, ani krompač. Jednoducho treba to používať fakt na to, na čo je určené. No. Tak, hodne šťastia tomu, kto si ho zakúpi.